No ahoj zlatíčko moje, ideme sa dneska kúpať. Ideme sa kúpať. Jupi. Tak, hneď sa prezlečiem. Kúpanie, tu mám. Ojojoj, to čo mi to vyskakuje? Na, čo to vyskočilo mi? Toto čo tu vyskakuje? No, dobre, ideme sa kúpať, poď. Tak, toto. Tak, ideme sa kúpať. Tak. Kde sa to Ja už viem, kde sa tu treba kúpať, len som zabudla, kde to je. Tak, čo sme takí pomalí. Tak. Tak, kde to tam trebalo sa ísť kúpať? Tak, tam nie, tam... som zabudla. Ja už viem, kde sa treba ísť kúpať. Tam sa treba ísť kúpať. Tak, no poď, ideme. Tak. Ideme sa kúpať. Tak. Tu musíme sa prezliecť. Tak. Ok, si teda dáme plovky. Ja som tieto chcem. Poď, ideme, Sisi. Ideme sem, Sisi. Sisi, to poď. Sisi, sadni si. Fúha, ideme hore. Ja sa teším. Uj. Jak sme sa prevrátili. Tak. Ja, ideme dozadu. Oj. Fúha, toto poznám, to je také veľmi extrémálne. Tak, opa. Zase dozadu. Poď, Sisi. Kde ideme teraz? Tam chcem ísť, to je pekné. Alebo nie, inde chcem ísť. Seme ideme. Tak. Sem. Ideme sem hore. Poď, Sisi.
Sisi sem áno. Sisi? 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 Kde si, Sisi? Tu som hore. Sisi sa stratila. Sisi? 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 Kde je tá Sisi? Kde je Sisi? Není tu Sisi. Sisi. Sisi je tu. A kde som potom stratila Sisi? Sisi! Však ma hľadaj, tu som Tá hore. Sisi je strašná. Sisi? Sisi? Sisi, kde si? Kde táto mohla odísť, nerozumiem. Už som našla Sisi. Kto bude prvý? Kto bude prvý? Ja budem prvá, jej! Ja som prvá. Som pristala prvá. Tak. Sisi? Ideme sem, Sisi. Tak, Sisi. Ideme sem alebo hore? Ale hore ideme. Ja idem tam, kde Sisi išla. Uj. To je dlhá šmykala. Veľmi dlhá šmykala. To až kam ide? Musí si pôjde dlho, tuším. Lili, už som tu. Ideme čakať Sisi. Sisi. Tu je Sisi. Jak rýchlo prišla, ani sa mi nezdalo. Sisi, pojdeme. Sisi? Tak, Ja sa už veľmi teším na šmýkalku. Ideme sem, Sisi. To je strašné toto. Toto sa bojím ísť. Tak, Sisi je tu. To bolo hrozné. Sisi? Lili, ďakujem, že si ma sem doniesla. Počkáme Sisi. Už ide Sisi. A ideme sem, Sisi. Sisi je sem. Sisi je šikovná. Sisi vie za mňou ísť. Sisi? Dobre, ide Sisi. Sisi.
Uá! Sisi niekde ide. Sisi, tu som. Haló, Sisi. Sisi, ideme sem. Tak. Tak. Fúha, toto sú pekné, toto si pamätám, toto bolo tu dobré. Sisi, kde som jo? Sisi moja najlepšia kamoška. Sisi je veľmi dobrá. Tak Sisi? Sisi, ideme sem. Raz, 2, 3, 4. Ježiš, to kde som išla? Ježiš, to je strašidelné. Tak zipline. To má ja. Idem za Sisi. Sisi, neboj sa, idem za tebou. Džungli. Ty brďo, to sú džungle. Pekné. Veľmi pekné sú tie džungle. Džungle sú džungle, džungle sú fungle, fungle sú džungle, džungle sú fungle. Tak, ideš Sisi? Dobre. Prepáčte, že má také zvláštne meno, volá sa Sisi. Sisi to má, neviem ako sa volá normálne, ale tuto v hre má meno Sisi. Tým pádom ju aj volám Sisi. Poď Sisi, Sisi nepadaj. Sisi padá. Ja si musí byť opatrná. Sisi je veľmi opatrná. Sisi je najopatrnejšia, čo môže byť. Tak Sisi? Ježiš, to je také rýchle. Tak. Wow! Sisi, neboj sa. Ja sa bojím. Ideme ďalej. Sisi. Ja sa bojím. Au. Sisi, ideme. Sisi, nabíjam si telefóny. Sisi. Telefón 25%. No poď Sisi. Fotečku na pamiatečku. A bude to v poriadku. Tak. Čo tu budeme dlho krútiť, alebo čo? Tak, a už o chvíľu pôjdeme stade to preč. Sisi, sa dokrútime.
Pivo. Tak. No ako Maminka, bolo, prídeme. Sisinka? Kam ideme však domov? Tak. Domov. Ideme domov. Tak. Ideme domov. Už sme skoro doma. Už sme doma. Jaj, dúfam, že sa ti veľmi ľúbilo. Ľúbilo. Ako sa ti ľúbilo? Dobre sa aj ti Dobre, ľúbilo. maminka. Ideme oddychovať. Bolo super. Ideme oddychovať. Pomočníčka zima po kúpaní. Aj, presne túto to mám. Kde to chcem mať? Tak, už odišla. Tak. Vlasy mala sivé, nohy mala krivé, zuba ani jedného. Aj, a také to bolo naše videjko. A ahojte. Goodbye.